Milí priatelia Slovenskej filharmonie, pozývame vás na najbližšie koncerty 70. jubilejnej koncertnej sezóny. Opäť medzi nás zavíta slovenský dirigentský svetobežník Juraj Valčuha. Pod jeho taktovkou si vypočujeme symfóniu číslo 4 Ludwiga van Beethovena, dielo, ktoré možno leží trochu v tieni jeho slávnej 3. symfónie Eroiky a 5. symfónie Osudovej, napriek tomu je to však majstrovské dielo, v ktorom sa môže predstaviť v najlepšom svetle náš filharmonický orchester. V druhej polovici koncertu si vypočujeme symfóniu číslo 13 jedného z najväčších symfonikov 20. storočia Dmitrija Šostakoviča. Dielo nesie podtitul Babí jar a viaže sa na udalosti roku 1941, kedy bolo v Rokline Babí jar na Ukrajine povraždených viac než 100 000 prevažne židovských obyvateľov. V diele sa predstaví Piotr Migunov, solista Veľkého divadla v Moskve a mužská časť Slovenského filharmonického zboru. Pozývame vás ešte raz na koncerty Slovenskej filharmonie pod taktovkou Juraja Valčuhu 22. a 23. novembra.